Čau tu ľudia, ja som Nicolára a vítam z ďalšieho videjka. Dneska budem musieť byť 24 hodín na balkóne. Ma vyhodili z domu. Takže ideme na balkón. Nemôže sa Ježiši dotknúť akože vnútra proste domu. Takže ja to tu oficiálne zatváram. Je to zamknuté, ide to otvoriť. A čo budem bývať teraz, takže ja si zapnem výrivku. Jasné, dáme props a idem si tu vybrať nejakú posteľ. Za chvíľku začína. Bum! OK, teraz to musí byť 24 hodín. Takže, aby som to tu prišla, potrebujem nejaké jedlo, tak idem rýchlo nakúpiť. Ja sa nemôžem dotknúť vnútra domu. Akože môžem ísť niekam, ale proste nemôžem sa dotknúť vnútra domu. Takže, Teslu! Nie. To netreba. Dobre, som pri drogerii. Ale potravinách proste, hej, potraviny. Ideme rýchlo nakúpiť všetko, čo sa dá, aby som prežila 24 hodín. Takže už som stala, no a už prešlo 24 hodín, takže tak, no a nezabudnite dať like a subscribe, aby som vydala ďalších takto bruchých videos a čaute.